Majo, sám, 20 metrov môžeš potiahnuť. Dominik, Zostaň vzadu, Paťo. Majko, otočil za ti. Dano, pýtaj loptu, Dano. Marek, druhá strana už, druhá strana. Ríšo, zostaň vzadu. Ale po zemi to tam ťažko prejde takým. Dobre, Marek, ťažká dobre. lopta. Díky lepšie spracovanie. Dominik, Dominik. Dominik, keď má Matúš loptu, odbehni si do čiary, nech ti môže hodiť. Výborne. Otáčaj. Druhá strana. Ešte, Marek. Dominik, ešte. A prihraj. Dano, Dano, čo je, Dano? Vrčie, Paťo, do lopty choď. Jeho neodstavíš telom, choď do lopty. Ríšo. Daniel, pýtaj si. To je ono, sám Marek. Dominik. Majú pred bránu. Daniel pôjde po čiare. Tomáš, pred bránu. Marek, neskoro. Dominik, prihraj si. Nemáš hráča, Domčo. Teraz keď nedáte, tak... Dobre. Dano, poď.